to the countdown to 2012 končia. Ja sa strašne ospravedlňujem za tú psychedéliu, ale viacej sme si nedostali. Ne, ešte raz už nebude. Dneska večer už ne. Bude jeden prídavok. Ale bude vás dostať 10 eur všetci. Že to už bude pochod pre tých ľudí, ktorí odchádzajú z pódia. No jo, 10 eur každý, jo.